Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku R. Dinosauri vyhynuli, pretože neprogramovali. Vám takýto osud vďaka tejto série nehrozí. V dnešnej lekcii sa budeme zaoberať zloženým úrokovaním v jazyku R. Zložené úrokovanie je také úrokovanie, pri ktorom sa úroky pripočítavajú k pôvodnému kapitálu a spolu s ním sa ďalej úročia. Tým sa to líši od jednoduchého úrokovania, kde sa úroky, aj keď to budete mať na 30 rokov, stále počítajú z pôvodného kapitálu. Takže jednoznačne výhodnejšie to zložené úrokovanie. No a teraz si o tom zloženom úrokovaní povieme niečo viacej. Zložené úrokovanie sa používa väčšinou vtedy, ak úrokové obdobie je dlhšie ako úroková perióda. To úroková perióda je obdobie, po ktorom sa vám pripisujú úroky. Môže to byť po mesiaci, po roku, ale aj po dni. No a teraz si odvodíme ten vzorec, ktorý použijeme potom pri našom programovaní jazyku R. A našim cieľom bude vypočítať budúcu hodnotu kapitálu pri zloženom úrokovaní. K0 bude počiatočná hodnota kapitálu, 0 nám určuje počiatok, i bude úroková miera pre danú úrokovú periódu. Úrok je odmena pre toho, kto vám požičia peniaze, a s týmto pojmom úrok úzko súvisí úroková sazba, pretože úrok sa väčšinou počíta ako percento, ako nejaké percento, určitý počet percent z požičanej hodnoty. No a keď je ten úrok vyjadrený v percentách, tedy hovoríme o úrokovej sazbe. A ak vyjadríme tie percentá v desatinnom čísle, tak dostávame úrokovú mieru. Nko bude dĺžka toho úrokového obdobia, vyjadrená v jednotkách úrokovej periódy. Tak keď si požičiame peniaze alebo vložíme peniaze do banky na 30 rokov, tak dĺžka úrokového obdobia bude 30 rokov, ak sa nám bude pripisovať úrok každý rok. Ak by tá úroková perióda bol mesiac, takže potom by to úrokové obdobie bolo 30x12, pretože rok má 12 mesiacov. No a toto je to, čo chceme vypočítať. To je hodnota kapitálu po N úrokových periódach. No a chceme si odvodiť tento vzorec. Tak začneme s tým kapitálom na začiatku prvej periódy. Označíme si ho K0. Kčko ako kapitál, 0 ako počiatok. A na konci tej prvej periódy, predpokladajme, že o rok, budeme mať na konte to, čo sme tam mali, to je to K0, a pribudne nám tam nejaký úrok. Predpokladáme, že sme dali peniaze do banky. Takže K0 plus U. No a si to vyjadríme ešte nejako inak, aby sa nám v tom vzorci objavilo aj to I, čiže úroková miera. K0 opíšeme a úrok sa počíta ako nejaké, ako príslušný počet percent z danej hodnoty. Napríklad, keď bol úrok 3%, tak tú hodnotu úroku, finančnú hodnotu toho úroku vypočítame tak, že ten kapitál, ktorý sme tam vložili, vydelíme 100, čím získame 1% z toho kapitálu a vynásobíme to počtom percent. My už máme to ičko, úrokovú mieru, takže dajme tomu, že úroková sadzba sú 3%, potom to ičko bude 300. Takže vynásobíme ten náš vklad 300
a získame, koľko nám pribudne na konte. No a použijeme matematickú operáciu, matematický fakt, že môžeme vyňať pred zátvorku K0. Takže tým nám zostane z tohoto prvého jednotka, K0 krát 1 je K0 a z tohoto bude Ičko. K0 krát I je K0 krát I. Takže je toto isté, len prehľadnejšie zapísané. A keďže máme zložené úrokovanie, tak ďalší úrok sa už bude počítať z tejto sumy. Nie z tej pôvodnej, z K0, ale z tejto novej. Takže ideme počítať kapitál na konci druhej periódy. To bude K2. Takže začíname s kapitálom K1 a opäť nám pribudne úrok. Ten úrok sme si už nevyjadrili ako kapitál krát I, kapitál krát 300. Opäť môžeme dať pred zátvorku K1 a dostaneme K1 krát 1 plus I. No a teraz tú K1 si môžeme vyjadriť z toho prvého riadku. K1 sa rovná tomuto. Takže miesto K1 tu bude K0 krát 1 plus I a ešte 1 plus I. 1 plus I krát 1 plus I, to isté krát to isté, 1 plus I to celé na druhú. Tak máme kapitál na konci druhej periódy. Na konci druhého roku. A už sa na ten vzorec začína črtať. Pozrieme si ešte kapitál na konci tretej periódy. K3 sa vypočíta tak, že si zoberieme kapitál na začiatku tej tretej periódy, čiže K2. Pridáme k nemu úrok K2 krát I. Opäť dáme K2 pred zátvorku, dostaneme K2 krát 1 plus I. No a K2 nahradíme týmto. Takže budeme mať K0 krát 1 plus I, to celé na druhú, a ešte krát toto, krát 1 plus I. 1 plus I na druhú, krát 1 plus I, to je 1 plus I na tretiu. K0 opíšeme. No a už vidíme ten vzorec, že kapitál na konci NT periódy bude K0. K0 je vo všetkých vzorcoch. Vo všetkých vzorcoch je zátvorka, jednotka plus I a to číslo, čo je tu, zodpovedá číslu, ktoré je na začiatku riadku. Keď máme tu trojku, tak trojka je aj tu. Kapitál na konci druhej periódy, dvojka. Kapitál na konci prvej periódy, tu môže byť kľudne jednotka, lebo hociaké číslo na prvú je to isté číslo. Takže máme vzorec Kn sa rovná kapitál na počiatku, krát zátvorka, 1 plus I, to celé na N tu. No a tento vzorec chceme použiť v R-ku. Začíname pracovať s R-štúdiom. V dnešnej lekcii budeme pracovať iba s konzolou. Zväčším si to na celú obrazovku. Na Macu môžem konzolu vymazať pomocou Ctrl a L. Tu máme takú konzolu, čo sme videli aj na tej stránke Datecamp. Takže môžeme tu vykonávať základné matematické operácie, môžeme používať tú konzolu ako kalkulačku. 1 plus 1. 2. To číslo 1 nám určuje poradové číslo toho výsledku. Máme má jeden výsledok, tak číslo tam musí byť 1. Ale keď bolo viacej výsledkov, tak určuje poradové číslo toho prvého. To sa ešte bližšie vysvetlíme, keď použijeme ten operátor dvojbodka. Ale najskôr tie základné operácie, takže máme sčítanie, násobenie 10 krát násobenie hviezdička 20. A delenie je lomítko. Nie dvojbodka. Lomítko. 10 deleno 2 je 5. A ešte tam máme operáciu odčítania. To je úplne jasné. 10 minus 4 je 6.
No a teraz, keby sme chceli akože 10 deleno 5, tak toto neznamená matematickú operáciu delenia, ale nám vznikne vlastne vektor od desiatky po 5. No a keď sme pri tom delení, ešte môže byť aj delenie so zvyškom. Najskôr si ukážeme, ako zistiť zvyšok pri celočíselnom delení. 11 deleno 3. 11 deleno 3 je 3 a zvyšok je 2. Takže výsledkom by mala byť dvojka. No a keď chceme zistiť ten výsledok, že 11 deleno 3 je 3, tak použijeme percento, lomitko, percento. 11 deleno 3 je 3, takže výsledok je 3. Môžeme používať aj zátvorky, napríklad 10 deleno, použijeme ten operátor dvojbodka, 2 a dáme, že krát 3. Tak čo myslíte, čo bude výsledkom? 30, 27, 24, 21. Celá skupina čísel. Kde sa tie čísla vzali? Tak. Máme tu dvojbodka, takže keby tam nebola to trojka, tak sa nám zobrazia čísla od 10 až po dvojku. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ale máme tam krát 3, takže 10 krát 3 je 30, 9 krát 3 je 27, 8 krát 3 je 24. No a keby sme teraz použili tam zátvorku, zlačím šipku nahor, čím sa mi vyvolá posledný príklad a dám toto zátvorky. A teraz dostaneme úplne rovnaký výsledok. Pretože tá operácia dvojbodka má prednosť. Či tam dáme zátvorku, či nedáme, dostávame to isté. Ale keby sme tú zátvorku dali na iné miesto, keby sme to dali takto, tak teraz dostávame 10, 9, 8, 7, 6. Pretože začneme ako desiatkou, zátvorka má vždy prednosť. Takže 2x3 je 6, tak dostaneme vlastne 10, dvojbodka 6. No a to sú čísla od 10 po 6. No a ešte sa dostaneme k tomu indexu, keby som to dal napríklad od 5 po 55, zobraziť čísla. Tak vidím, začínam jednotkou, pretože prvé číslo je 5, to je prvé jednotka. A potom 19 je už 15. číslo. Takže môžem si to spočítať. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11., 12., 13., 14. A 19 je 15. číslo v poradí. 33 je 29. A 47 je 63. To je celkom dobrá pomocka, ktorá sa môže niekedy hodiť. Ctrl L, čím si vymažem konzolu. A teraz idem pripravovať tie operácie, ktoré budeme potrebovať pri tom zloženom úroku. Komentár sa dáva pomocou tohto hashtagu. Takže chceme vypočítať kapitál po N obdobiach. Dám, že K, môžem dať bodka N. Kapitál po N obdobiach sa rovná kapitál na začiatku, takže dáme K0 krát, použijem ten symbol krát, 1 plus I, to je tá úroková miera. Je to komentár, komentár sa nevykonáva, to je len pomocka pre nás. No a to som ešte zabudol, ten vzorec nie je správny, má to byť ešte na N tu.
No a symbol pre mocninu je takáto striežka. Nájdem tu. Tak toto je až správny vzorec. No a takže ideme si to teda urobiť. Takže zvolíme si kapitál na počiatku, čiže premennú K0. Do premennej sa priraďuje takto. Vo väčšine jazykov sa používa rovná sa, dá sa to aj tu, ale tu je to, dá sa povedať, dobre zvolené to priraďovanie. Dáme si, že kapitál začíname, máme 10 000 eur. To uložíme do banky. A všimnime si premenné, globálny priestor, máme premennú K0, je to číselná premenná a má hodnotu 10 000. Úrokovú mieru, dáme si nejakú malú, dajme tomu 98 stotín percenta. Už vieme, že percento je 1 stotina, tak keď chceme zistiť, koľko stotín je 0,98%, tak tiež to musíme vydeliť stony. Takže úroková miera je takáto 0,098. Keby to bolo 1%, by sa to zmenilo na stovku 0,1. Keby to bolo 0,5%, stovka by sa zmenila na 50, by to bolo 0,050. Takže máme už počiatočný kapitál, máme úrokovú mieru, že si musíme zvoliť enko. Na koľko rokov to dáme? Vidíte, tu som použil symbol rovná sa miesto toho symbolu šípka. Zvyk z iných jazykov, ale lepšie je používať tú šípku. Vyjadruje to lepšie to, čo chceme dostať. Takže do enka si dáme teda 30 rokov. Takže bude tá perióda, úroková perióda 1 rok a celé obdobie bude 30 rokov. No a teraz ideme počítať ten kapitál po 30 rokov. Takže mohol by som to označiť aj K30, keď je to kapitál po 30 rokov. A ten kapitál dostaneme tak, že K0 vynásobíme jedna plus úroková miera a umocníme sa tým symbolom striežka na entu. A uvidíme, koľko toho dostaneme. Po 30 rokoch dostaneme miesto 10 000 eur približne 13 000 400 eur. No a ešte si ukážeme, že môžeme používať aj nejaké matematické premenné, napríklad pi, to je Rudolfovo číslo. Vidíme, že nám to vypísalo 3,14. No a týmto sa aj lúčim. Myslím, že sa nám podarilo použiť vzorec pre zložené úrokovanie. Majte sa.